pustím vám video jednej naozaj zlej a nenávisti plnej ženy, ale varujem vás, lebo dopozerať ho vôbec nie je jednoduché. Nie Rómovia v segregovaných osadách. Nemajú čo oslavovať. Žijú v sociálnej izolácii, bez pitnej vody, bez elektriny, bez plynu. Ich deti zomierajú na podvýživu, tie staršie fetujú toluen, aby necítili hlad. Drvivá väčšina Rómov sú poberateľmi dávok hmotnej núdzi, ale nie starobných dôchodkov, lebo starobného dôchodku sa ani nedožijú. Taká je realita na Slovensku, kde sú Rómovia najväčšou menšinou. Čelia otvorenej diskriminácii, ich deti posielame do špeciálnych škôl, kde sa ledva naučia čítať a písať. Nemajú vzdelanie ani kvalifikáciu. Politici pre nich nerobia nič. Ruky im zväzuje rasizmus alebo strach, že keď pohnú prstom pre Rómov, stratia hlasy majority. Jediné riešenie je podmieniť čerpanie eurofondov tým, že členské štáty s marginalizovanými rómskymi komunitami začnú riešiť situáciu v rómskych osadách. No, tak ste to počuli. Sme vraj nenávistná, rasistická spoločnosť, kde musia deti kvôli hladu fetovať. Mňa už ani neprekvapuje, akú nenávisť cítia títo progresívni poslanci ku Slovensku, veď oni to hovoria pravidelne. Ale udivuje ma aj tu na pani Nicholsonovej, že dokážu normálne volať po odňati práva čerpať eurofondy, ktoré sú tvorené aj slovenskými daňovými poplatníkmi, na základe ich halucinácií o tom, že sme vraj rasistická spoločnosť. Ja som veľmi rád, že pani Nicholsonová z politiky odchádza, že odchádza aj zo Slovenska, pretože rozhodne pre Slovensko nepredstavuje nejaký prínos. Chcem však ale na rovinu povedať, že táto žena nemá otvárať svoje špinavé ústa k týmto témam, pretože netuší, o čom hovorí. A dosť ma naštvala. Jednoducho, keby žila niekde pri osade celý život, keby chodila do školy s tými, o ktorých hovorí, že trpia rasizmom, tak potom by sa mohla vyjadrovať a mudrovať. Ale žila v Bratislave, v centre, v blízkosti Justičného paláca, chatu si kúpila v lukratívnej lokalite Banskej Štiavnice a aj v Bruseli si vybrala bezpečné a pohodlné miestečko na život, ale bude si otvárať ústa na Slovákov, ktorí tvrdo pracujú, platia dane a vidia, že štát sa stará o tých, ktorí robiť nechcú. To je neskutočná drzosť. Neskutočná drzosť a hanebnosť, za ktorú si pani Nicholsonová nezaslúži ani najmenšiu úctu. Priatelia, my, ktorí sme normálni, to znamená, že sme iní ako pani Nicholsonová a celá tá progresívna banda, veľmi dobre vieme, že v Európe aj na Slovensku sú diskriminovaní všetci slušní ľudia. Bez rozdielu farby, pohlavia, rasy, náboženstva či iných vecí, ale tí, ktorí sa snažia a vychovávajú deti, tí veľmi dobre vedia, cítia a chápu, že práve oni sú diskriminovaní a naopak, že sa všemožne pomáha tým, ktorí sa snažiť nechcú opätovne bez akejkoľvek rasy, farby alebo iného pod tónu. Ak chceme vymeniť týchto progresívnych zapredancov, ktorí takto škodia Slovensku, priateľa, poďme 8. júna k európskym voľbám. Vidíte, čo nás tam zastupuje teraz. Vidíte tú zlobu, nenávisť a katastrofu. Ľudia, ktorí za vás majú bojovať, vás nenávidia, pohrdajú vami, označujú vás za rasistov, tvrdia, že kvôli vám deti fetujú, lebo kvôli vám sú hladné. Veď ich pošlime už raz a navždy preč. Vyhoďme tú progresívnu verbež z toho parlamentu a pošlime tam zástupcov, ktorí majú zdravý rozum, ktorí sa za Slovensko pobijú, ktorí na ňoho nebudú kidať. A takých zástupcov ponúka práve kandidát na listina Hnutia Republika, ktorú nájdete pod číslom 11. Poďme na to, vymeňme ich a pošlime tam konečne normálnych ľudí.